Dnes ťa čaká tichá rozprávka na dobrú noc. Rozprávka o malej mačičke Belke, ktorá spoznávala, aký je dom v noci krásny, čarovný a plný života. A to aj vtedy, keď už všetci spia. Môžeš si ju vypočuť priamo vo svojej postielke, tam, kde sa cítiš dobre a bezpečne. Skús si teraz nájsť miesto, v ktorom ti je najlepšie na celom svete. Prikry sa svojou obľúbenou prikryvkou, nech ťa celú zohreje. Nájdi si polohu, ktorej ti je pohodlne. A keď si pripravená, môžeme spolu pomaličky uvoľniť telíčko. Tak, aby oddychovalo, kým budeš ty počúvať tento milý príbeh. Nožičky sa už nehýbu. Kolienka ležia ticho a nič nerobia. Brúško sa dvíha a klesá pokojne a mäkko. Ramienka sa spustili dolu. Rúčky sú teplé, pršteky odpočívajú. Tvárička je uvoľnená. Očká môžeš zavrieť, ale ak ešte nechceš, nemusíš. Celé telíčko je pripravené počúvať rozprávku a oddychovať. A teraz už tá sľúbená rozprávka. Na kraji tichej ulice stál starý dom. V tomto dome bolo veľa dreva. Drevo bolo na podlahe, na strope a dokonca aj schody a zábradlie boli z dreva. Všetko tak krásne voňalo. Cez deň bol tento starý dom plný smiechu, vôní a krokov. Ale keď sa zotmelo, celý sa premenil. Miestnosti sa ponorili do mäkkého šera. Schody prestali praskať pod nohami a chodby spomalili svoj dých. V podkroví pod šikmou strechou žila mačacia rodinka. Najmladšia mačička, Belka, sa celý deň hrala. Skákala za šuchotavými lístkami, šplhala sa po stoličkách, driapala koberček. Naháňala gombíky a prenasledovala motýle pri otvorenom okne. Celý deň mala veľmi veľa roboty. Jej súrodenci už dávno ležali v košíku, pokojne dýchali a ich telíčka boli schúlené do maličkého klbka. Košík s mäkkou dekou čakal aj na ňu, no Belka si ešte na chvíľku chcela ísť prezrieť svoju izbu. Vedela, že už je čas ísť spať, no zo všetkého toho skákania a hrania sa jej akosi ešte nechcelo. Očká by už chceli aj odpočívať, no telíčko sa ešte chcelo hýbať. A tak sa natiahla, zívla, až sa jej fúziky roztriasli a potichu sa prešla po drevenej podlahe. Nadýchla sa vône večere. Tá sa stále držala v kuchyni pod ňou. Bola to sladká kaša so škoricou. Potom nazrela k oknu
kde sa stále mihotali svetlá aut z ulice. Svetlo prešlo po stene, dotklo sa jej fúzov a potom hneď zmizlo. Belka sa usmiala. Čakala, že svetlo sa objaví ešte niekde inde v miestnosti a bude ho môcť naháňať. No a keď sa tak nestalo, uznala, že jej očká už unavené z toľkého pozerania by možno aj mali privrieť. Na poličke ležala jej obľúbená hračka. Malá látková myška. Belka ju jemne pritiahla labkou k sebe a pritúlila sa k nej. Až potom zamierila ku svojmu košíku. Bol vystlaný hrubou dekou, ktorá voňala po slnku, a na dne sa našlo pár pierok, ktoré sem priniesol vietor z dvora. Okolo košíka boli poličky s knihami a na nich odpočívali malé figurky a hračky. Na stene visela stará lampa, ktorá už dávno nesvietila. Stále ale pôsobila, ako by bdelo strážila ticho. Belka si ľahla do svojho košíka, no nespala hneď. Počúvala a sledovala. Zdalo sa jej, že sa v dome začali ozývať jemné zvuky, ktoré cez deň nikdy nepočula. Tiché tykanie hodín. Šuchot závesu, keď sa ho dotkol Vánok. A zvonku sa niesol spev cvrčkov. Najprv jej to pripadalo zvláštne, no potom zistila, že každý ten zvuk je vlastne príjemný. Pretože všetky tieto zvuky patria každý deň k domovu. Neboli hlasné, ani Belku nerušili. Boli jemné, mäkké, ako uspávanka. Mačička Belka si predstavila, že každý zvuk je maličký kamarát. Tykanie hodín bolo, ako by jej niekto tížko šepkal. Tik, tak, tik, tak. Vánok za závesom sa podobal na maminkine umývanie, ako keď ju hladká po chrbátiku jazyčkom. A cvrčky spievali svoju pieseň len pre ňu. Zo stropu viseli tiene, ktoré kreslil mesiac svojim svetlom. Medzi oknami sa stále sem tam myhali lúče z áut, ktoré prechádzali po ulici. Svetlo sa najprv natiahlo po stene, potom po podlahe a zmizlo, keď auto odbočilo. Ale Belka ich už nechcela ísť naháňať. Všetci v dome už spali. Ale na ulici bol ešte stále život. Niekto kráčal pomaly domov, ozýval sa tlmený rozhovor. Zavrzgali dvere susedovho domu.
diaľky zaznela brzda električky a hneď sa stratila v tichu. Belka sa chvíľu dívala na tieto drobné obrazy. Svetlá, tiene, zvuky. Všetky ich veľmi dobre poznala. Boli jemné a vzdialené ako šepot. Všetko to spolu tvorilo tichú hudbu noci, ktorá sa vlievala aj do jej izby. Belka si zaborila labky do deky. Košík bol mäkký a obklopil jej telíčko teplom. Najprv sa jej uvoľnili labky, potom brúško, potom ramienka. Tvárička sa schovala do deky a cítila jej známu čistú vôňu. Belka zatvorila očká a pocítila, aké je mäkké jej klbko, ktoré si do košíka schovala počas dňa. Jej ušká už nehľadali žiadne nové zvuky, len sa nechali unášať príjemným tichom. Bolo to zábavné iným spôsobom. Nie smiechom, nie hrou, ale objavením nového sveta, ktorý patrí noci. Sveta, v ktorom sa nebehá, ale leží. Belka vnímala, že jej dom spí spolu s ňou. Steny už nič nehovorili. Nehýbali sa. Podlaha bola tichá. Zo všetkých strán ju obklopovala vôňa pokoja, domácej deky, vône škorice z kuchyne, aj čerstvého vzduchu zvonka. V ušiach jej zostalo tiché tikanie hodín, ktoré stále znelo pokojne a rovnomerne. Tik, tak, tik, tak. To všetko ju kolísalo rovnako ako hlas mamičky, keď pradie. Vostík sa pritúlil k brúšku, labky sa prestali hýbať. Celé jej malé telíčko sa skrútilo do klbka. A zatiaľ, čo ulica vonku ešte chvíľu žila, Belka sa nechala unášať do snov. Pokojne, bezpečne, teplom náručí noci. Aj tvoje nožičky ležia pokojne pod prikryvkou. Kolienka sa nehýbu ani kúsok. Odpočívajú.
Brúško sa dvíha a klesá pomaly, mäkko, v rytme spánku. Ramienka sa spustili dolu. Ruky ležia ticho pri tele. Pršteky sú pokojné, nič nedržia, nič nehľadajú. Tvárička je hladká a uvoľnená. Čelo oddychuje, ústa sú tiché, zúbky sa už nedotýkajú, ale sú mierne od seba. Očká spia a nič už nevidia. Celé telíčko je pokojné, mäkké, obklopené vôňou tvojej postielky. Vonku môže ešte chvíľku svet žiť, no tu, v tvojej izbičke, je všetko pripravené na spánok. Spí sladko, zlatíčko. Dobrú noc.